Se to nějakým způsobem zpracovávat. Toto je vaša historická, toto je vaša výzkumná činnosť. My sme sa tu dnes samozrejme stretli na bojovej ukážke z prvej svetovej vojny, ktorá sa začne o 14. hodine. Radím ty osobne si... Takže vidíme ruský prieskum. Yeah.
takzvaný Beskyden Korps, teda německý vojaci, který je bojovaný na tomto Karpatu pri Výrave. Dôstojníci teraz pozorujú alebo rekognoskujú terén, čo bola tiež veľmi dôležitá činnosť pred samotným bojom. No a podľa tejto rekognoskácie terénu vlastne naplánovali samotný bojový útok. No a pomaly sa pripravujú útok. Ruský veliteľ v tomto prípade vyhodnotil Rakúsko-Uhorskú obranu ako nie je veľmi silnú a preto sa ruská armáda rozhodla pre útok bez delostreleckej prípravy. No a teraz môžeme sledovať ruský útok, opätovný útok. Teraz sledovať, že sa tu
šťálky, to potrebujeme veľmi zaužiť. To by si vydalo pre vojakov. Ruská jednotka reaguje presunom na ľavé krídlo, pretože sa zrejme musia posilniť svoje ľavé krídlo, pretože rusko-uhorská obrana práve posilnila toto krídlo. Môžeme si povedať aj pár slov o tom, aký jazyk sa používal napríklad v rakúsko-uhorskej armáde. Samozrejme, frontový veliacím jazykom bola nemčina. Armáda bola zložená z príslušníkov rôznych národov. To pokrývala všetky jazyky, ktoré bola práve nemčina. Môžeme sa pozrieť aj na to, ako prebiehala záchrana ranených alebo dokonca mŕtvych vojaka, respektíve teda prentom týchto vojakov do... Teraz môžeme vidieť aj záľubu na situáciu a ruská strana alebo ruská armáda sa rozhodla poslať parlament. V takýchto prípadoch môžeme sledovať to, že sa stretli dôstojníci oboch armád. No a tí sa dohodli na ďalšom postupe. Takže teraz vidíme to, že dôstojníci ruskej a rakúsko-uhorskej armády sa dohodli na podmienkach, nastúpia zdravotnícke jednotky alebo týmy oboch armád a určitým spôsobom sa teda postarajú o svojich ranených. Ну что?
No a vidíme ďalší ruský útok. A vidíme úspešný útok ruskej armády na pozície rakúsko-ruskej armády. Rakúsko-ruskí vojaci musia ustúpiť. Môžeme vidieť ako v ruských pozíciách. Takže samozrejme snažia sa vyčítať náspäť svoju prvú stranu, ktorú obsadili ruskí vojaci. Vidíme, ako Nemci pripravujú.
ťažkých strát Rakúsko opäť zabili. Môžeme si všimnúť aj prácu zdravotníkov Rakúsko-Uhorskej armády. No je tu opäť postup Rakúsko-Uhorskej armády. Takže k definitívnemu vytlačeniu ruských vojsk alebo ruských vojakov. Cintorín Virova, kóta 600.